vyzerá ako sexy 50-tník. Tu máme pocestných, ktorí sme nabrali pri pumpe, ktoré už 3 dní spali pri kontajneroch. A kam to chcete ísť? Čaute. To je kde? To je kde? To je kde? To je za Čausov. Tak do Žarnovice nejdem. Tam nejdem, tam mám bývalé frajerky. Si nám ľudia vlog. Teraz mňa všetci presvedčili, že máme točiť vlog. Lebo že vraj to máte radi. Jasné, že to mám radi. Dobre, tak paradička, ideme na Liptov, ideme hrať, šovka, to si prehnal. A s ďalšími gáčovcami a s ktorými to uvidíte za chvíľu. Som artikuloval, príjmite. Ešte niečo chceš povedať o tom? Krásny úvod to bol, netreba nič viac. Áno. Obal mi to prosím ťa, že aký to je. Druhá strana. To sú kokoti. Hej! Je to reálne podľa vás, chalani, tento čemer? Miťov čemer. Hej? Môžem sa pozrieť na to detailne, čo máte pod tým? Nemusím zvykať. Ale akože pod túto som myslel. Pod tými chlapami? Mičko. Teraz sme ho exposli. Exploitedli sme ho. Exploitedli sme ho. Musím si to vymasírovať a musím sa... Hýbaj, utekaj. Vygagaj sa. Kámo, takto vyzerali pičovci, ktorí sú objevení z vraždy. Kámo, to je... Kámo, ty si jak mŕtvo? Kam išiel Kuli? Kuli! Jaj, Bergy, to si bol ty. Takže ubytovanie na Liptove, vidíte túto komunistickú zelenú, tak čakám komunistickú izbu. Možno sa milím. Možno to prekvapí. Našupu pavučinu do papule. Vy ste kto? Zas ste tu vy? Ja vás nepoznám. Chápete? Choďte preč, prosím vás. Okej, tak toto potom okej. Toto okej. Toto nie je špatné. Zapni. Tak komunistická zelená ma ojebala. No sorry, tak ja nebudem v miestnosti, kde je mikrovlnka značky Lord. To môžem ísť do piče. Fakt, akože. Čaute, to mám piči. Miťko, čo tu robíš, ak je 4:30 ráno? Odkedy si tu? Od včera. Od 20:50? Kámo, rozišiel som sa. Ty iba nevieš zastaviť, že, ty debilko? Ešte ne? Tu máme takto recepciu, tu vlastne máme raňajúčky, ak sa nemýlim. Tak ideme na raňajky momentálne. Haló? Čo tu robíš? Kamu, to si vedel, že tuto v Tatrandy máš takýto záchod vonkajší? Serem. Ale tam nie je diera. Je? Čak to je... Aha, Počkaj, tak nejde hovno, nestane, choď teda. ty si vyzeral kamene. Neboj sa! To bol jaký strach. Tak to ťa zbalil, že? Hej. Lebo si sa chytala, už si aj tancovala. Trošku inak má. Dancing. Poslal mi kokot. Ale Fakt? Hej, prísam Bohu. A jak si vyzerá na tej fotke, aká to bola poloha? Pololežmo. Len akože... Mal som jedna noha ide sem, druhá ide sem, pucka ide sem. Čak, ale to si musí mať takú skrčinú pučku. Áno, potom. to je skrčnopuck. Okay. Chryzlen mu daj! Kurá, nič nepočuť. To si dbá ty. No otvárajte to chlapi, keď tu je ten zraz. Dávaj. Tam je kufor. Čo ti jebe? Jaký vysavač tam má položený? Vysavač, čo sám chodí po... Položený vysavač tam má. Čo ti jebe? Krovinorez. Ti nepovedali, že ty na tejto šovke nakoniec nebudeš? Ja? Áno. Nie. Nič, len že môžeš ísť, fakt nebudeš, čo? Mám blesk v ruke. Prosím, čas sme... Chidori! Tak som... Iba Rikula. Nehaj, však ťa venčil. Počkej, kámo, mi sa zdá, že máme mŕtvicu. Ladio! Ladižo, ty si zaspal! Haló!
Lady, či Lady? Lady. Ja more, to je Geňo. Čo? Není to nejaká veľká hala, akože povedal by som taká menšia halička. A toto sú vlastne páni, s ktorými spolupracujem. Obidva sú úplní kokotí. Tak malé auto ešte, že máš. Pozrite, koľko nás tu je. Kde ešte nájdeme človeka? Miťko, Dá, dobre? to je jasné. V miničku je 9 ľudí. Ticho boj! Ty čoky? Ani mi smeklo. Bergie, ty si odkedy takýto? Vieš čo, kamo, ja som nervózny, to je celé. Si nervózny? Trošku! Neviem byť sám! Neumeli meniť sami! Pri písaní! Ejo! Je! A! Na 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 na! Hej ho hej! Ko to píče! Ukázať chalanov cca 25 minút pred šovkou. Dobrá náladička, či? Ja si stále trúfam akože odhadnúť, že ja to zvládnem. Si v poriadku. Na čo? Tak to nás môžeme ísť. Vy ste pili? Aj koníky. Pili ste? Však to ešte nezačalo, vy kokoti. Miťo. Čo je Peťovi? No pomaličky nám začína show. Ľudia sem už prichádzajú a my každého jedného, kto príde, To musíš točiť ako... ohovárame. Bavím sa s ľuďmi. Baví sa... Pozri sem. Čo je kokot ako? Toto je ten človek, ktorý nám všetkým svieti do ksichtu a nevidíme ani piču. By the way, showka už ide. Kámo, im musí byť tak zle. Však sú dole hlava už pol hodinu. Ako môžete vidieť, mi to zadal kozmonautom. Jednu niekde, Mišo? Ríšo? Neviem, kto je Mišo. Ukáž základnú polohu, Miťko. No poď, vojdeš. Pred seba ruky. Christy, tu jak dlho pracuješ? Ja? No. 25. Okej. Ukážem ti niečo takéto. To znamená, Že chce love, že si mu dlžný kilo. hej, bakšiš. Bakšiš? Miťko, plavaj, kraula! Kraula! Tak sa smeje. Jaký vymyslíš? Miťo, jeb na to, čo robíš? To je koko. Jaký je dopetovaný s tými rukami. Pozri, jak mu idú. Tak tomuto sa povie mafiánske doupie. Tenden, tenden. Wow. To je tak krásna koža. Ako môžete vidieť, to je Tyrannosaurus Rex. A vlastne tieto jeho kyptiky boli na zastrašenie súpera. Hej, on ukazoval znakovú reč a tým odohnal väčších predátorov. A čo ti vadí? Povedz mi iba, že čo ti vadí. Však buď v kľude. My sme kamaráti. Môžeme byť kamoši? Ty si taký krásny. Počkaj. Joj, ježiš, už nič necítim zrazu. Si sa opýtal, či môžeš točiť? Čo ty kokotko v príjmaní, áno?